ideme sa pozrieť na Zádielskú vyhliadku. Priatelia, kamaráti, milovníci turistiky, vítajte opäť na našom YouTube kanáli. Tento nádherný jarný deň sme sa rozhodli stráviť v slovenskom krase. A ako vidíte za mnou sa nachádza Turniansky hrad. To znamená, že ideme sa pozrieť na Zádielskú vyhliadku. Možno budú ešte kvitnúť ponikvace, tak radi by sme sa popozerali na tohtoročnú úrodu.
Vyšli sme na vyhliadku, vyzerá, že Ponikľace už pomaly končia, ak nie, už aj skončili, tak dáme si tu nejaký sviatočný obedík a pokúchame sa. Je úplne ideálne počasie, aj trocha oblačnosti, takže krajina je oveľa krajšia. Je sa tu naozaj čím kochať a stretli sme relatívne davy ľudí, čo sme ani nečakali, že až toľko ich tu bude. No ale nevadí, príroda patrí pre všetkých, takže tak sa k nej treba aj správať. Za mnou už vidíte Turnianský hrad, čiže blížime sa pomaly do cieľa, ktorým je opäť Turňa nad Bodvou. Je to relatívne ľahká túra až na ten skalný hreben, na ktorom treba byť dosť opatrný, lebo tie skaly sú dosť členité. Takže toto je jediná úskalia, ale ináč veľmi príjemná prechádzka. Je to asi dneska, čo sme tu boli, je to asi najkrajšie, čo som to kedy videl, lebo akurát kvitnú samé žlté kvety, takže dneska sme si užili 50 odtieňov žltej. Vrelo odporúčam. Takže ak sa vám táto túra páčila, dajte nám like, ak sa vám nepáčila, dajte nám dislike, ale každopádne nám dajte svoj odber a vidíme sa na budúce, priatelia. Šťastlivo.